Deacon St. John. You there? Yeah, Mike. I'm here. Ricky told me what you'd done. Saving Gabby and all. I just wanted to thank you. I've known that little gal since she was in diapers. Sure, Mike. Yeah, I just wish that I could have gotten to Abigail in time. You did what you could, and I'm grateful. See you, Deke. I'm glad you're on our side. Mike out. Okay. Zdravíčko, dámy a páni, vítajte u epizódy číslo 28 na Days Gone. Hey, did someone pick her up? Hey, Deke, yeah, she's fine. A little traumatized, but I guess no more than anyone else. Well, I guess we all know what it's like to lose someone. Yeah, I guess we do. Yeah, see you, Ricky. Ideme za nejakým Rickom, Rick Marsden, okej. Okay. Vyzerá to tak, že to je jediný quest popravde, ktorý máme. Počkaj, tu je kontrolný bod Neru. A nepřetelský tábor. Počkaj, ale... To už mám hotové, či ne? Áno, to asi budeme mať hotové, že? Dobre, ticho. Som amatér, bohužiaľ. Pardon. Auč. Ani jazdiť neviem. Yeah, Addy, what's up? Can you stop by the infirmary when you get a chance? Jo. No, I just need to talk to you. Oh shit. Okay. Yeah. Okay. Ripper camp. Goddamn rippers. Ripper camp? Huh? Je to tu, aha. Dobre, máš to piči. Chcel som natočiť dneska viacej epizód, pretože som mal trochu voľného času. Každopádne stíham iba jednu, predtým ako pôjdem z domu, čiže... Shit. Tam je snajpa. Snajpa, get hypa. Musím ísť okolo neho, nie? Až uvidíme. Keď hej, tak ma rozjebe, no. Bože. A tu sú tí debilci. Ja som ich mohol vystrieľať, či? Mám ísť tam 200 metrov, ale ja by som ich mohol vystrieľať. Aha. Až tak? Aha. Aha. Hej. Bunch of murderers and thieves, and I can't let any of them escape. Okay, toto by bolo, ja si... Prej sa tu tie nabojí do tej snajperky nechám. Ešte jeden miniem. Aha, tak 3 miniem, lebo... Tak 4 miniem. Tak ich miniem všetky. Poď do piči. Ja takto. Kamo, bežíš do steny, vieš o tom? No tých to netankuje. To trafím, ticho. I can do it. Vidíš? Ty hovoril. Zdochni trebárs však. Mačeta za sekačky, nemá taký damage. Jak moja dobrá riperská čepel. Tento... Nehyb sa, kokot. Prosím, chvíľku. Buď normálny. A chovaj jak človek. Ty nie človek.
No, jak som hovoril, tak mám iba čas na jedno video. Teda 30-40 minút. Čiže bude vám to musieť stačiť. Bohužiaľ. Videá vychádzať každý deň asi nebudú. Bohužiaľ to nejde. I keď rád by som, ale bohužiaľ to nejde. Je tu nejaký čuráček. Čuráčku, kde seš? Tu seš. Okay, one Darubu. That's it. You're done. How do you like that, huh? Being ambushed, you like that? You murdering sons of bitches. I wonder if they had a bunker around here. I'll bet they do. Here it is. Majú tu niekde bunker? Okej, môžem ísť dole? Čo to kurva? Hey, this is handy. A map. All marked up, yeah, and that. I don't like it here. I guess they won't be needing it. Not anymore. Ale nemôžu tu byť frikri, ne? Toto je čudné, fuj. Poď do prdele, odchádzam odtiaľto. Daj, ja idem do prdele, to je jedno, utekáme. Fujha. To bol Kentus. Žiadne hororové pasáže, prosím, dneska nie. Fakt nie. Aj toto nepôjde. Dneska som spal 4 hodiny. Jediné, čo som doslova ráno mal, tak bol energeťak. Hneď doslova ráno, jak som sa zobudil. Tak som si najebal energeťak. Takže moje srdce není prispôsobené dneska tomu, aby tu bol hoci jaký jumpscare. Ďakujem videohra. Dovidenia. Je dobrý loot, ale by som nepovrdol. Ok, to si zoberiem. Moja riperská čepeľ je proste too much powerful. Ja by zaujímalo, jak sa vyrábajú tie zbrane. Ja by, akože, pravde, celkom by som rád vedel, jak sa vyrába zbraň. Taká nejaká možno najlepšia, jak tá riperská čepeľ, čo mám. Taká, čo aj vydrží niečo. Ani je 20 úderov. Ani toľko nie. Okej, okay, motorkáres. Dotankujeme a ideme do prdele. Ešte ma trošku sere. Keby sa dal dať kanister na miesto tých nábojov, to by bolo super. Neviem, či by som to využíval, pretože náboje sú fajn. Ale taký voliteľný alebo modifikovateľný ten úložný priestor, že podľa toho, čo tam máš. Poď do prdele. Si sniper? Nie, nie si sniper. Hop. Pardon. Ty si sniper. OK. Ujojojojojojoj. Chceš to míli vyriešiť? OK. No problémo. Šéfe. Prišli vám posily? Málo vás je? Ide vám, že je vás málo? Je vám posledný náboj. Už nemám. Čakám, možno by som mohol získať. Ok, nejak som získal. Ale skôr som myslel, že tuto... No,
tieto náboje. Ne, nemal do seba nič ten čurák. A každopádne mám zase 5, takže pohoda. Ešte? Koľko vás tu je veď? Dobrý aim mal celkom, chalan. Bola mňa pohode, či? I povedz. Ja si myslím, že pohodička aim. Tak ja v CS-ku asi. Momentálne v mojej forme. Ne, že by som ho hral. Ale myslím si, že takto by to vyzeralo. Keby som momentálne zapol CS-ko. Hoj, do piče. Ešte vlci mi tu budú zavíjať. Vy mi tu chýbate, chlapci. To je ono. To je jediný, čo mi tu chýbajú. Ešte má dvaťku, daj labku, mi tu chýba. Milujem tieto Deaconové monológy. Sám sebe povie. Proste čo, prečo ne. Ale aj tak ho mám rád. Dobrá postava, podľa mňa. Taký svojský charakter, taký trošku Dilinko, ale to sa mi ľúbi. Taká trúbka. Ale I like it. OK, ešte tu je jeden. Čuráčisko niekde. To si natrhám. Sú za to nejaké pointiky. Navyše. OK. Áno. Prosíš si čo? Máme problém? Nemyslím si. OK, ja si opravím čepel. Pretože myslím, že som to videl niekde šrot. Sabotáž? Radšej ne, lebo mi to buchne do ksichtu, už to vidím. Hej, ale oni tu majú palivo, kukni. A ja ciem! Debráci. A mne sa zdá, že som to niekde videl. Šrot. No iba, že by nie, no. Hej, ale tak tá výdrž. Toto bude on čo. Jeden. Super. Tak, dík. A tu je ďalší. Dobre, sme na 9. To stačí. Koho sere. Aj, dobre. Pomeň do prdele odtiaľto. A? Konec svieta. Kontrolný bod Nero u prúsmiku Iron Brood. To sa mi neľúbi. U prúsmiku. Tu je diaľnica, ktorá vedie... No, vyzerá to, že do prdele z mesta. Tam, a kde bude horda, tak neviem, poďme tam. Vyhýbaj sa nebezpečiu, poďme za hordou. Môžeme taká dobrá šťavnatá, aspoň 200 ich tam je. Rovno môžem dať otočku a ísť plakať. Čebe jeben, zas toto nie. Odtiaľ potiaľ, dobre? No aj by som tam tiež nemusel úplne nejak idioty v noci, či? Je to dobrý nápad? Ak si hovoríš áno, si magor. Ak si hovoríš nie, si normálny, ale aj tak tam idem. Lebo som magor. Ani nemám pištolku, prečo? Dobre, není tu horda. Ale sú tu repery. Idiot, on sa zrovna pohol. Chcelo by to vedieť zadržať dých.
zabudol, že ja tu mám tie dokončovačky. To je cool. A chcete ísť po mne? Mi by sa to páčilo. Počkaj, ale ten škorpík je dosť pohodička, hej. Haló? Haló? Áno, takto sa nafarmím jak prasa, hej. Mám všetko, oj, vyrobené. Tu môžem vyrábať. Kožovú bombu, mám plné, vábničky mám plné. Molotovy mám plné. Všetko mám plné. Kuach, toto hordu. V ďalšej epizóde mi vyhľadovať hordy. Minimálne dve si dáme za tú epizódu. Kurva, som sa zlakol, hej, čo robíš, kde si, halo? Čeče. Čič. Jaj, poviem. Čo niekto? Hello? Is anybody motherfucking home? Powers off, figures. Powers off. Neprepcháš sa tady to? Podľa mňa by si sa úplne v kľude prepchal tady. Ale však, dobre, nebudem ti kecať do kšeftu. Kľude rob si, ak chceš, Dika. Je to tvoja hra, ty si tu hlavný charakter. Ne ja. Okej. Iba nám čo? Idem poostrihávať tieto kokotiny. Nedad by som zavolal pol mesta sebe. Prečo to tu pozriem aj trikrát. A tu sú dva. Tam je ďalší. Tam je ďalší. 4 minimálne. Fuck you, Ezekiel. Okay, týchto debilkov budem riešiť potichu, pretože môžem. Nehľadaj v tom väčší zmysel. Ešte piaty tam je, okej. Okay. Je to toho kurva dosť, hej. Ammo. R4. Kvôli jednej inekcii, koľko kokotín musíš robiť okolo toho. Prepare for the hell, či čo to bolo? Priprav sa na peklo? Môžem skúsiť. Ja sa väčšinou nebudem pripravovať na veci. Koľko 6, pozeraj sa. Čo tu kňučíš, prosím, teba? Jeben na to. Dobre, kde tu je generátor? Ja to potrebujem vedieť. Z osobných dôvodov. Prosím. Ja on bude isto niekde tam zase pri tom, že? A ja som ho len prehliadol, jak idiot, trikrát. Ja už sa ti nepamätám, jak to vyzerá, ja som to tak dlho nehral, ja neviem. Tu je palivo. Je super. Díky moc. To dávali tie power fuse, že? Ale... Či power fuse?
Okay, obídem to ešte raz, keby náhodou. Ale vyzerá, že generátor tu nie je. Vyzerá, že tiež nie. Kde piči je? Je tu je! Ježišmarja, som slepý idiot. Sorry, keď vám teraz krvácali oči, ospravedlňujem sa vám. Jak sme na tom tu s reprakmi? Je mi to jedno, je tu zavretá brána. Here we go. Ach bože. Skratuje to jak moja mozgu. That's gonna bring them all down on me. Tak ale tam môže, ne? Mám piči. Aha. Hello. Počkaj, čo mám teraz robiť? Locked. Prečo je locked? Why in the actual fuck? Hej! A čo si rýchli? Tieto dokončovačky sú super. Very much like it. Ale prečo je to locked? Hej, šak. Ja tam budem musieť ísť. Určite. Ach bože. Definitívne mi chýba tá power fuse, alebo jak sa to volá. Takže tak tam budem musieť ísť. Že z nejakého dôvodu sa to neodomklo. Toto? Isto nie. Logická hádanka. Asi ne. Kamo! Sa hýbeš jak čurák. Tiež. Upokoj. Zoberiem si nápoje. Lebo akože mňa by to celkom zaujímalo. Prečo to nefunguje? A to bude bez takto power fuse. Ja sa musím nejak dostať na druhú stranu. Ale neviem jak. Technológie IPCA. OK. Ja, tak dá sa dostať na druhú stranu vôbec. Podľa mňa to zablokovali, ale tí debilci. OK. Som nevedel, že sa dá. Zapnutý ale je, že? Ah!
ja som taký kokot. Bože. Did I miss anything? Yeah, you wouldn't believe it. This morning, we had a goddamn pilgrimage come through. What? What are you talking about? A fucking cult. Half-naked, shaved heads. Some of them cut up pretty bad. Driving a whole convoy of hippy-dippy vans and trucks. Oh, shit. I've seen these clowns. Were they chanting a bunch of shit like, "Get low! Be free! Follow the path!" Shit like that. Yeah, that's them. They call themselves R.I.P. Rest in peace. They got some messiah who thinks all this shit is part of some plan. Where are they headed? South. Beyond that, I don't know and don't care. All right, man, have a good one. Okay, what the hell's he recording? Musím. Dámy a páni, ospravedlňujem sa vám za to, že som taký idiot. Pardon, mrzí ma to, čo sa práve stalo, čo sa udialo. Dúfam, že mi to odpustíte. Ach, bože. Good soup. Hej, vydrž. Aj do toho sústredenia by som actually mohol dávať, ale momentálne to ide na vydrž. Vítej a dobře se bav, kamaráde. Okay. Well, thanks, I guess. Ow. Feeling stronger already. Zasraný feťak. Za fetku hram, normálne za fetku, prisahám. Dobre, najjednoduchšia, prísam bohu, najjednoduchšia Nero checkpoint, najjednoduchší Nero checkpoint, tu je ďalší. Ježišmaria. Myslím, že bude jednoduchší ako henten. Zoberiem si toto pamätnú dosku. Pôjdeme k tomu Neru. A následne pôjdeme sem. A ukončíme epizódu. To je misia na dnes. Typujem, bude to tak 7 minút. Pri mojej demencii tak 11. Yep. Ok, dva skrepy si nechám na opravy. Dva skrepy si nechám na opravenie tohto. Výborne, a ideme. Nemám skrep, chudobný som. Okay. 150 metri. Vy ste horda alebo hniezdo? Kto si? Preukáž sa. Ty antivaxer, kde máš rúško? Kurvený antivaxeri, sem poď. Dobre, ale chlapci. Musíme to vyriešiť nejako inak. Bohužiaľ, mrzí ma to. Nemám skrep na opravenie svojho pekelného stroja. Mrzí ma to. Museli sme to takto vyriešiť. Absolutne nič mi to nedá, ale chcem to mať. Pozri sa. 10 z 10. Let's go! Výskumná lokácia Nero 1 z 2. No tak už máme 2 z 2. Počkaj! Ty keď vyjebeš tie nepriateľské tábory, tak tieto ukáže veci? Well, fuck! Pôjdeme hľadať nepriateľské tábory potom.
Tu vyzerá, že by mohol byť. Ne, to je tá... Tu je Sára, že? Tuto. To mi ľúbi tá detailná mapa. It's fucking cool. Vidno, že v tom bolo srdce v tejto hre. Že to nebolo len... Poďme spraviť šieste pokračovanie hry, ktoré nikoho nezaujíma. Samozrejme, tým na nič nenarážam, Fallout 7 sa česť. Ale ne, Fallout 4 bola dobrá. Trojku som nehral, takže neviem, ti povedať. Ale 4 sa mi ľúbila celkom. Chvíľku som hral New Vegas, ale po 4 ma to nebavilo. Dobre, čakaj, ja si to... ...to loknem. Ojojoj, veľa! Všetko tu je! Všetci ste tu! Najprv Brumbo! Áno, to sa musí to dostať hore, povedz mi, že nie. Ups. Asi nie, no. Ja tam nejdem tady, ale... Tam bol za prvé Brumbo. Za druhé vlčci. Ani jedno sa mi neľúbi. Keď tu sa bude skákať. Kurva. Dobre, let's go. Našťastie len vrtuľník padnutý, vyzerá to tak. To není full základňa, takže fajn. Alebo teda vrtuľník, no. Minibejska. Čo povedané. Dobre, pečrotu. Okamžite za 4 opravujem toto. Sa mi začínajú tie míly zbrane celkom ľúbiť. Another Nero injector. Good. Another one. Good. Good. Very good. Ah, 50 výdrže navyše. Very nice. So this is gonna explain what the hell you guys are doing. Hey, it's a rumor. You're breaking protocol for even bringing it up. Oh shit. Sorry, you will be if the CO hears you. Oh, come on, Doc. I gotta ask you. Is it true? Soldier. Ask me a different question. Okay, I get it. Hey, I think it's gonna be sunny today. Yeah. I think that's true. Jesus fucking Christ, you gotta be kidding me. Nope. So, wanna sleep better tonight? Now you know? Yeah, right. Rebel Rock. Yeah, yeah, I know where that is. West of Hot Springs, south of Patchen's Lakes. That's it. Okay. Čo ako ja s tým? Ideme ešte sem, teda za tou Adou. Nie Adou. Jak sa volá? Je to Ada. Pamätám, však viem, ne? To som kokot, čo neviem. Jak sa Ada Takrova volá? Hey, a deacon, right? Man, what's up, man? Bro. Can I help you? Hey, Tuck, got you a new hat. Nice job. Did he put up much of a fight? So, do I get paid more if he did? No. Then why do you care? Just enjoying the thought of how much the son of a bitch suffered before he bled out. Well, Jesus, Tuck, I don't do this shit for your entertainment. Okay. Ďalší level. 4000 dôvery, cíííí kokot.
Dobre. Dobre, vyberiem si novú dovednosť. Vyberiem, neboj. Ja len skočím ešte sem. Náhodou to není nejaká dobrá zbraň. Okay. Momentálne som so svojím loadoutom celkom spokojný, ale... I don't think so. Dajú sa tu tie zbrane nejak upravovať, alebo... Ani moc ne. Toto je ale lepšie. Vo všetkých ohľadoch okrem zásobníka. Toto lepšie. Doplníme municiu do všetkého. What else can I do for you? Can I get anything else for you? Mám 22 000, kamo. Fakt. Ja mám tlmiče okay, celý sure. Čas. Na všetkých zbraniach mám tlmič. Let me know if you need anything else. Nuž, mám kokot. Zabudol som. Bohužiaľ. Nemôžem si pamätať všetko, teda môžem, ale by som nebol ja. Dobre, dámy a páni, díky za sledovanie dnešnej epizódy. Dúfam, že sa vám páčilo, ak áno, budem veľmi rád za like. Ak nie, tak si podržte žili ako teplá krokota. Ja sa vám lúčim, Deacon taktiež. Nesrte Batmana. Hrávajte Pac-mana. Pri ďalšom videu sa opäť vidíme, do tej sa majte krásne, pekný zvyšok dňa a čau.